Seat je späť. V 90. rokoch mimoriadne populárna značka u nás sa v posledných rokoch trápila. Modely ako Altea alebo Toledo, hlavne vďaka svojmu nepríliš vydarenému dizajnu, ťahali značku dole. Preto príchod nového Toleda, mimochodom dvojčaťa Škody Rapid, alebo nového Leona, ktorý má mimoriadne blízko ku Golfu 7. generácie, považujú mnohí za poslednú šancu pre španielskú automobilku, patriacu do VW Group. Aj my v redakcii sme sa na Leona tešili. Našu radosť zdupľovalo, že sme vyfasovali najvyššiu variantu FR. O španielskych veľkých očakávaniach svedčí aj to, že je to prvý model značky nesúci na prednej maske nové logo. Všimli ste si? Chýba jedna palička. Taktiež predné, plne ledkované svetlá sú v tejto triede unikát, no tie sú vyhradené len najvyššej výbave. Španieli zahranili a výsledok stojí za to. Postavili auto, ktoré športovo a dynamicky vyzerá a nemusí vás o tom presviečať marketing výrobcu. Leon je úplne novým autom, nie je to žiaden facelift, na svojich dvoch predchodcov sa chvála Bohu vôbec nepodobá. A to, že Španieli do Leona vkladajú obrovské nádeje, zrejme nielen z vonkajšieho dizajnu, kde upustili od nemoderných oblín, ale aj z esteticky a kvalitatívne vynikajúce spracovaného interiéru. Interiér to je asi naozaj najmarkantnejší posun. Mekčená prístrojovka spracovaná s maximálnou precíznosťou. Konečne klasické budíky, otáčkomer a tachometer, medzi nimi displej palubného počítača, ktorý môžete ovládať z multifunkčného volantu. Z vodičovho sedadla máte všetko po ruke a sedí sa v ňom pohodlne, s istotou držia aj pri ostrejších prejazdoch. Na systém Start-Stop si stále nevieme úplne zvyknúť, aj keď ho vypnete po naštartovaní sa aktivuje automaticky. Pri posúvaní v kolónach stráca svoj význam. Na multifunkčnom volante listujete v palubnom počítači. Leon vám spočíta aj daň za komfort. Ukáže vám, o koľko sa zvýši vaša spotreba, keď máte zapnutú klimatizáciu, či vyhrievanie zadného okna, alebo zrkadiel. Na 5,8 palcovom centrálnom dotykovom displeji listujete v menu ako na mobilnom telefóne. Môžete na ňom dotykom listovať a ovládať médiá, nastavenia či navigáciu. Mapu si môžete posúvať ako na klasickom počítači. Aj na hlavici radiacej páky nájdete logo FR. Za interiér, to sa už budeme opakovať, dostáva Leon veľké plus. Trošku z plného počtu bodov mu zoberieme za umiestnenie mediálneho centra na DVD, CD či SD kariet v priehradke pred spolujazdcom, kde je ťažšie dostupné nie len od vodiča. Keď sme už pri spolujazdcoch, tí na zadných sedadlách majú priestoru dosť. Určite nebudú zozadu vystupovať pokrčení. A to aj napriek tomu, že nový Leon je o 5 cm kratší ako jeho predchodca. No jeho rázvor sa zväčšil o 6 cm. Batožinový priestor je zhodný so sedmičkovým Golfom, veľmi slušných 380 litrov. FR-ko bolo vybavené systémom Seat Drive, ktorý umožňuje meniť charakteristiku účinku posilňovača a reakciu motora na plyn. Zo štyroch módov sa dá vybrať ekonomický, športový, individuálny alebo normálny. My sme mali pod kapotou zatiaľ najsilnejší naftový agregát. Štvorvalcové TDIčko s výkonom 110 kW, čo je rovných 150 koní. Je mimoriadne živý a autu s hmotnosťou 1300 kg dáva nadpriemerné dynamické vlastnosti so zrýchlením na stovku pod 9 sekúnd. Jedným z prvých motoristických novinárov, ktorí si mohli zajazdiť na novom Seate Leon, je aj náš kolega Vašo Lipavský z motoristického portálu. Takže Vašo, aké sú tvoje úplne prvé dojmy? No, Braňo, zatiaľ som veľa kilometrov s novým Leonom nenajazdil, ale to, čo som vyskúšal, tak zaujal ma hlavne komfortný a tichý podvozok. Mám taký pocit, že oproti minulému Leonu je to auto naozaj komfortnejšie. A čo je dôležité, na dierách sa mi zdá ten podvozok o niečo tichší. Predsa len tá Bratislava je teraz celá rozbitá a tak ako od prednej, tak aj od zadnej nápravy mám pocit, že prichádza menej hluku. Čo ma ako technika trošku sklamalo, je použitie jednoduchšej zadnej nápravy. Je to klasická náprava s zlečenými ramenami spojenými torznou priečkou. A predsa len, keď jazdíte po rozbitej ceste, tak v tých zákrutách cítite, ako to auto mierne odskakuje. Bežného vodiča by to však nemalo nejako obmedziť a za normálnych okolností použitie jednoduchšej zadnej nápravy ani nespozoruje.
Tu musíme ale spomenúť, že vyspelejšie viacprvkové nezávislé zavesenie zadných kolies sa dostane len do verzií s výkonom nad 110 kW. A takýto motor dostane Leon neskôr v priebehu tohto roku. Bude mať 135 kW a rovných 184 koní. S tým už bude Leon riadnym žihadlom. Ináč všetky motory majú priame vstrekovanie aj benzínové. Tie začínajú na objeme 1,2 litra a najsilnejšia verzia bude 1,8 litrový štvorovalec s výkonom 180 koní. V našich zemepisných šírkach bude pravdepodobne najpopulárnejšie 1,6 TDIčko s výkonom 90 koní a mimoriadne priaznivou spotrebou 4,1 litra na 100 km.